Aktuálne sa nachádzame v depe Krasňany, ktoré vyzerá podstatne inak, ako sme boli všetci zvyknutí. Za ostatných 50 rokov tu neprebehla žiadna väčšia rekonštrukcia alebo modernizácia a práve teraz sme svedkom kompletnej prestavby depa Krasňany. Depo Krasňany bolo postavené v 70. rokoch minulého storočia a slúžilo pre električky a autobusy z tedajších dôb. Pôvodne bolo budované pre úplne iné električky, výrazne menšie ako si tie dnes, a práve preto potrebujeme depo zmodernizovať. Momentálne prebiehajú búracie práce, haly sú už takmer kompletne zbúrané, nevidíme v depe žiadnu koľaj, ktorých tu bolo neúrekom, zbúrané sú takisto všetky cestné komunikácie a postupne sa budujú základy nových hál a vidíme už aj prvé strešné konštrukcie. Čoskoro sa začnú práce na predĺžení údržbových a odstavných hál, ktoré budú kompletne zastrešené zelenými strechami. Bude to asi 15 000 m2 zelených striech, budú osadené v halách tepelné čerpadlá na kúrenie, voda zo striech nebude sakovať do kanalizácie, ale do sakovacích nádrží. Vidíme tu čulý stavebný ruch. Na tomto pracovisku sa vyskytuje naraz až 100 robotníkov, ktorí zabezpečujú všetky potrebné úkony na to, aby modernizácia depa Krasňany prebehla v stanovenom čase. Naše električky a elektrobusy budú ešte čistejšie vďaka novej umývacej linke. Myslíme aj na obyvateľov, ktorí bývajú v okolí depa. Po rekonštrukcii sa výrazne zníži hluk. Všetky tieto úpravy robíme preto, aby sme zároveň poskytli našim kolegom moderné pracovné prostredie. Sme veľmi radi, že modernizácia depa Krasňany plynulo napreduje a pokračuje. Modernizácia depa Krasňany úzko súvisí aj s ďalšími eurofondovými projektami, ktoré financujeme z prostredia Ministerstva dopravy. Hlavným motom je znížiť počet aut v meste. Na to, aby sme to dokázali, tak potrebujeme zabezpečiť bezpečnú, kvalitnú a ekologickú verejnú osobnú dopravu pre občanov mesta Bratislavy. V tejto misii chceme ďalej s hlavným mestom a s dopravným podnikom mesta Bratislavy pokračovať. Projekt modernizácie depa Krasňany je financovaný z operačného programu Integrovaná infraštruktúra. Veríme, že po dokončení tohto projektu bude nové zmodernizované depo Krasňany slúžiť ďalšie desiatky rokov.